Priaznivci prievidzkého hokeja sa opäť nemohli tešiť z výhry MŠHK. V štvrtom zápase v rade hokejisti prehrali, tentoraz na vlastnom ľade s Liptovským Mikulášom. Ale zápas sa v piatok začal sľubne. Najskôr Mendel už v 6. minúte strelil prvý gól a v závere tretiny pridal Kentoš druhý. Druhá tretina patrila už hosťom, ktorí pridali v aktivite a výsledkom boli 3 góly v sieti Volentiera. Prievidza dokázala kontrovať len tromi vylúčeniami, z nich jedno hostia využili. Šancu niečo urobiť s výsledkom mali hráči MŠHK v tretej tretine pri 5 vylúčených Liptákoch. Odpovedali však podobne tromi vylúčenými, z nich dvaja oslabili svoj tím na 10 minút. Liptovský Mikuláš v Prievidzi zaslúžene vyhral 5-3. V treťom kole sa zápas medzi Prievidzou a Považskou Bystricou prehmlu nedohral. Stretnutie sa bude opakovať od začiatku, od stavu 0-0 v nedeľu 2. novembra 2014 o 17:00 na zimnom štadióne v Prievidzi.